Takže máme tu dneska dve štvorkolky značky Dinley na vyskúšanie. Vytiahli sme ich trošku na enduráckú tráť nedaleko Košíc. Tu vpravo je väčšia z nich, vybavená 450-kovým motorom, jednoválec. Je to športová štvorkolka s náhonom zadných kolies. Zadná náprava je odpružená jednoramennou kývnou vidlicou a je tuhá, pohon je reťazov, ako vidíte. A štvorkolka je úplne manuálna, čiže klasické radenie a ovládanie ako na bežnej motorke. Klasicky sa radia rýchlosti, naviac samozrejme v štvorkolke je možné zaradiť spiatočku a inak to má klasicky spojku prednú zadnú brzdu, tak ako na motorke. Rozdiel je akurát v plyne. Plyn sa pridáva páčkou vpredu, záves sú dvojité ramena typu A na každej strane, nezávislé závisenie odpružené prúžinami. Táto konkrétna štvorkolka má už asi 2 roky a je to testovací model firmy Adamoto. Slúži teda už 2 roky ako testovačka, preto už sú demontované napríklad smerovky a celá cestná výbava, všetky štvorkolky značky Dinley inak je možné postaviť na papiere. A toto, ako ju vidíme, je v podstate sériový stav. Je možné mnoho doplnkov dať na túto štvorkolku, takže to je väčší športovec. No a tu vedľa môžeme sa posunúť. Máme jeden z najnovších modelov z produkcie značky Dinley. Je to 350, taktiež jednoválec z produkcie. Rozdiely sú hlavne v tom, že táto má automatickú prevodovku. To znamená, že radí sa len smer dopredu, dozadu alebo neutrál. To sa radí touto pákou tu pri motore. A ináč klasicky sa pridáva plyn, variátor sa už o všetko postará, je to jednoduchšie na ovládanie. Takisto jednoválcový motor, doplnok je vzadu. Táto je úplne nová, nebola ešte jazdená. Trošku sme ju už my zablatili a vidíte, že má kompletnú cestnú výbavu. No takže možno by ste si mohli myslieť, že značka Dinley, ktorú veľmi nepoznáte, že sa jedná o čínsku značku, tak vás musím vyviesť z omylu. Dinley je tajvanská značka. Obidve štvorkolky sú vybavené digitálnym tachometrom. Trošku to pricloníme, lebo je tam ešte tá ochranná nálepka. Vlastne tachometer ukazuje rýchlosť a má klasické počítadlá. Smerovky sú umiestnené v tejto časti. Môžeme si ho naštartovať, preto je nutné mať zaradený neutrál. Klasický elektrický štarter, páčka plynu. Takže tu je druhá štvorkolka, tá 450 športovejšia, vlastne ten istý tachometer s rovnakými funkciami. Naviac tu je zaujímavá vlastne, keďže je tu klasická motorková prevodovka, pomocou tejto páčky, keď sa pritiahne, je možné ešte pod jednotkou zaradiť vlastne spiatočku. Takže to je taký rozdiel. Takisto sa plyn pridáva páčkou. Takže začíname pomaly pršať, nebudeme sa zdržovať a ideme vyskúšať najprv túto 450. Coming down on not today.
teraz sedím na tej 450-ke. Tá má oveľa väčší výkon a hlavne aj to radenie. Je to úplne ako na motorke. Máme úplne suchú trať. Dosť dobre to drží. Je problém s nejakom riadenou šmikou, aj keď je to už dosť jazdená guma. 300 má výhodu automatické prevodovky. Netreba sa o nič starať, ľahšie sa na tom jazdí, nie je zďaleka taká ostrá, ako táto 450, ale takto keď medzi nimi presadám, tak je dosť nepríjemné, že tá 300 má naopak brzdu, čiže na mieste klasickej motorkovej spojky je predná brzda, no a na mieste klasickej brzdy na volante je brzda zadná, ktorá sa používa ako parkovačka. Alebo samozrejme klasicky nožná, takže sem tam mám trošku problém, že zamačknem nesprávnu brzdu, keď teraz ich striedam medzi sebou. No a tak sme dojazdili. Začalo nám pekne pršať, trošku to zmoklo, ale aj tak je teraz strašne tvrdá a veľmi to drží. Nechce to veľmi šmýkať. Sú to predsa len 4 kolesá a ešte poriadne široké, takže je to oproti motorke veľký rozdiel a privítal by som, keby to bolo trošku mokrejšie. No, takže čo povedať záverom? 450, dobrý motor, ostrý výkon, treba radiť rýchlosti, je to najbližšie k motorke, dá to zabrať, je to naozaj ostrý stroj, hodný asi pre skúsenejšieho jazdca. 350, takisto dobrý motor, výhodou veľkou je tá automatika a aj menej skúsený jazdec si na nej myslím zajazdí oveľa lepšie ako na tejto 450, takže trošku jednoduchšie ovládanie, ináč podvozkovo sú si veľmi podobné. Výber je teda už len na tebe.